Ja nemám ani ten pocit viny. Je to také, že ma to, povedzme, zamrzí, lebo keď vidím niekoho, že číta, mne to príde také, áno, je to taký znak inteligencie, taký stereotypný, ale necítim z toho vyslovene, že vinu. A aký máš pocit, keď nedočítaš knihu, respektíve stáva sa ti, že nedočítaš knihu? No, akože teraz už nie, ale keď som bola mladšia, tak sa mi to stávalo proste, že keď ma nebavila, tak som sa na to vykašľala. A ako to bolo pocitovo v pohode? No, akože keď ma fakt už nebavilo, tak mi to proste bolo jedno. A teraz už nemáš pocit viny, keď nedočítaš niečo? Akože, no, väčšinou teraz dočítam tú knihu vždycky, takže... Čo ťa k tomu motivuje? No akože ja nemusím sa do toho nútiť, takže proste ma to baví. Je pri teba oka, keď nejakú knižku nedočítaš napríklad? Nie, absolútne nie. Čo to znamená? Ja nedokážem nedočítať knihu, lebo ja potrebujem vedieť, jak skončí, jak sa ukončí a neviem žiť s tým, že neviem, ako to skončí. To znamená, že sa ti nikdy nestalo, že by si nedočítal knihu? Zdá sa mi, že nie. Jedine, že som to už raz prečítal a čítal som to znova, vtedy som to nedočítal, lebo už viem, ako to skončí, ale ináč nie. OK, dobre. Alebo sa mi to len veľmi nepáči a vtedy to nedočítam. A vtedy sa cítiš ako? Ak sa mi to veľmi nepáči, tak som s tým úplne v pohode a rád som, že som to nedočítal, lebo to už, neviem, nedokážem proste. Takže nemávaš také, že pocit viny, že si proste niečo odložil. Väčšinou. To proste tak, hej? Väčšinou, ak siahnem po knihe, tak to není hrubá kniha a není to ani taká, že mid kniha, je to väčšinou len nejaká kratučká poézia. A z toho nemáš občas výčitky? Z poézie? Nie, že nečítaš proste hrubé knihy plné informácií. Nie. Ja si myslím, že ako väčšina už ľudí tak nehľadá v knihe informácie. Po väčšine. Čiže ja tú knihu vnímam skôr ako umelecký obohacujúci zážitok. Alebo keď, no a ak sa už chcem vzdelať nejako, tak to nemám problém prečítať. To viem, že si k tomu sadnem a prečítam si to. Ale u mňa sa to dosť delí na také špecifické kategórie. Záleží, o čom je tá kniha. Si aj taký ten typ, čo nedočíta knihu? Áno. A how does it feel? Úplne v pohode. Hej. Najlepšia vec, čo som zistil v mojich čítacích návykoch, je, že knihu fakt netreba dočítať. A že sa proste môžem posunúť a hľadať ďalšiu, že nemusím. Že niekomu nedlžím to, aby som tú knihu dočítal. Lebo my sme pri takom prvom našom pracovnom rozhovore, keď sme všetci sedeli okolo stola aj za Adamom, prišli na to, že sa stále všetci vraciame k téme viny pri čítaní. To znamená, že mám pocit viny, lebo som nedočítal. Lebo mám pocit viny, že nečítam dosť. Alebo mám pocit viny, že čítam beletriu a nečítam fakt. Po mne je to, mám pocit viny, keď som bol dieťa, som mal vždy pocit viny, že film ma bavil viac ako kniha. Vždy a vôbec som nerozumel tým ľuďom, ktorí ho tvrdili opak. Takže si sa ani nepriznal toho, podľa mňa. Ani som sa toho nepriznal a vždy som iba sa opakovane bol vracaný k tomu, že Traja pátrači a Harry Potter a to ďalšie, to Pán prstenov a že to ťa predsa musí baviť, lebo to je strašne fantázia, že ale ja to tam nevidím, pre sú to iba písmena a opisy niečo, že si neviem predstaviť. Takže si mal pocit viny z toho, že to nečítaš, alebo pocit viny z toho, že to čítaš a nechceš? No z toho, že to nečítam a že mi to proste jednoducho nejde a že nechápem niečomu, čomu všetci chápu a že nechápal som zase ja, že čo na tom baví tých ostatných. Až potom oveľa neskôr, a to teraz súvisí s tým, prečo som prečítal tých kníh tak málo, že oveľa neskôr som pochopil, že ja si tie veci nepredstavujem tak ako ostatní a neviem predstaviť a že pre mňa ten film vždy bude lepší v týchto veciach, ale že si oveľa viac mi sedia iné knihy. Otázka znie, že či čítate knihy večer pred spaním? Nie. A čítate knihy vo všeobecnosti? Nie. A akým spôsobom, aký máte režim na zaspávanie? Pozerám videa.
Že pozeráte videa a to pomôže? Že sa proste zrazu vytuhnete a je to vybavené? Pílenie dreva, vrtanie. Takže kniha nepomáha, Keď nie ideme je to? zaspať, normálne si pustím pílenie dreva. Alebo audioknihy napríklad, niečo, čo by bolo proste zvuková stopa? Iba zaspávam. Aha. A malému čítate knihy? Počúva audioknihy a čítame si cez deň, nie pri zaspávaní, lebo potrebuje tmu a ja nevidím pokno. Sú texty na papieri, napríklad knihy, pre teba ešte aktuálne? Súčasne asi najaktuálnejší zdroj informácií, ktorý vieme dosiahnuť. Prečo? Knihy sú neskutočne referované, teda čo sa týka nejakých esejových textov alebo textov hľadom súčasného diania. Často tie knihy majú viac poznámok než samostatných strán. Sú tam odkazy na rôzne články, na rôzne iné knihy, taký loophole knižný. A toto moc v internetových článkoch, či už na Facebooku, alebo že na sociálnych sieťach je nedosiahnuteľné priam tak ako kniha fyzická. Máš nejaký formát človeka, influencera, ktorý ti prináša texty, ktoré ťa bavia, ktoré čítaš? Súčasne asi moji najbližší kamaráti, okruh ľudí, s ktorými sa každý deň stretávam. Fungujeme na takej celkom demokratickej bázi vymieňania si kníh, požičiavania si kníh. U koho tá kniha skončí, je to absolútne jedno, ale zdieľanie informácií pomedzi sebou v kamarátskych kruhoch isto. Máš nejakého influencera, ktorého sleduješ, čo postuje na sociálne médiá o týchto veciach? Asi nie. Sú pre teba písané texty ešte aktuálne? Úprimne ani nie. Ale keď do školy robím nejaký projekt alebo máme nejakú tému, nejaké zadanie, nejaké téme, o ktorej až tak neviem, tak radšej si prečítam knihy, ako hľadať na internete. Super. A máš ty niekoho, či už je to influencer alebo kamarát, kto ti prináša texty, ktoré čítaš a ktoré ťa bavia? To ťa zásobuje dobrými textami? Akože toto je taktiež veľmi také pestré, že kľudne ja si prečítam knihu, čo mi povie učiteľ alebo nejaká pre mňa autorita, že prečítaj si, lebo toto je klasika, toto je veľmi dobrý text, ale kľudne to bude aj človek, ktorého len tak na ulici stretnem a opýtam sa ho, že čo mi odporúčiš načítať, niečo, čo práve teraz čítaš, a môže to byť kľudne od bezdomovca po randomného okolo. Čiže keď ti niekto povie, že prečítaj si knihu, tak si ju prečítaš väčšinou. Väčšinou si ju prečítam, to je pravda. Sú pre teba texty na papieri ešte aktuálne? Určite áno, lebo sú mi sympatickejšie, ale musím sa oveľa viac snažiť ich vyhľadávať, že nie je to pre mňa také prirodzené. Čo si myslíš, ako by mohol vyzerať podcast alebo čokoľvek, nejaký formát o textoch, ktoré ťa bavia alebo ktoré by si chcela čítať? Tak akože keď teda pôjdeme do toho podcastu, tak asi je vždycky lepšie, keď tam sú dvaja ľudia, aby tam bola nejaká dynamika. A teda ja to preferujem tomu, ako keby jeden človek mal nejaký monológ, tak lepšie je, keď ide o nejaký spôsob dialógu, lebo aj človek je možno viac naučený alebo prispôsobený počúvať takéto výmeny myšlienok vo forme takého dialógu. Teda za mňa by išlo o takýto dialóg o nejakých textoch alebo o nejakých knihách. Buď niekto napísal, alebo je tu nejaká klasika alebo kultová kniha. Čiže určite za mňa spôsob nejakého dialógu v podcaste. Sú texty na papieri, napríklad knihy, pre teba ešte stále aktuálne? Určite, dokonca ja si myslím, že kniha ako koncept je v niečom nadčasová. Čiže určite sú aktuálne a určite budú aktuálne ešte veľmi dlho. Kebyže má byť nejaký taký podcast, ktorý sa zaoberá týmito témami, ako by si si predstavoval, že by to fungovalo? No, čo sa týka toho umenia, tak asi kebyže sú v tom podcaste nejakí odborníci, ktorí by o tom hovorili a možno aj nejakí autori teda, ak ešte žijú. Sú pre teba texty na papieri ešte aktuálne? Popravde ani nečítam toľko, jak by som chcel. Je to podľa mňa táto téma dosť podceňovaná a malo by sa o nej viac rozprávať, než sa rozpráva. Máš nejakého influencera, ktorý postuje o takýchto veciach na sociálnej siete, ktorého sleduješ? Nemám. Mám pocit, že žiadni influenceri nepostujú nič, čo ma zaujíma.
Ako si predstavuješ, že by fungoval podcast, ktorý sa zaoberá touto témou? Asi by sa mi páčilo, kebyže niekto iba tak vypichne tú esenciu tej knihy, že nie je úplne, že o čom to je, ani že nejaká recenzia, nič, ale také iba, že no takú esenciu.